Ahoj, moje meno je Maiden. Ahoj, moje meno je Gargomonska. A my vám chceme predstaviť náš spoločný projekt pod menom Mindtube. Áno, je to tak, takže len tak nám dvom úžasným let's playerom skrslo v hlave, že by sme mohli natočiť nejaký Minecraft let's play. Lenže prečo by som ho točil sám, keď ho môžem točiť s mojím druhým kamarátom let's playerom? Presne, mali sme na to veľa dôvodov a povedali sme si, že keby sme niečo spolu natočili, mohlo by to byť niečo úplne niečo iné a nová skúsenosť pre nás a s tým zaujať aj vás, či by sme spojili naše dva kanály, naše dvoje skúsenosti dohromady, ako keby ste piekli nejaký koláčik sladký. Takže tak. Presne tak, no a takže vlastne dáme sily dokopy, budeme točiť Minecraft spolu. Budeme točiť Minecraft obyčajný survival spolu, kde v jednom let's playi budú rôzne prestrihy z rôznych pohľadov. Bude to všetko v jednom let's playi. Potom budeme točiť rôzne minihry, ako je napríklad Splake, Hide and Seek, Survival Games a takto. Budeme sa vás proste snažiť zabaviť a bude to asi len čisto okolo Minecraftu a budeme to čisto točiť len my dvaja ako spolu, že po samom by sme to nemali točiť. Veď ešte uvidíme, nemáme to úplne až tak premyslené. No, takže takéto tie informácie a určite môžete očakávať aj nejaké let's play od našich samostatných kanálov. To určite. Na to sa určite budú, ale nebude to z Minecraftu, ako už Maiden povedal. Budeme proste tam natáčať inšie hry ako Minecraft, toto bude evidentne iba Minecraftový kanál. Čo bude bude veľké dobrodružstvo všade, proste to nebude ako normálne, ako malé deti, čo hrajú, prepáčte, ako som hovoril. Ako napríklad, ideme stavať domček a také veci. Nie, to bude samozrejme, bude to možno takéto niečo, to bude nejaká možno jedna séria, hej, ale samozrejme my sa budeme sústrediť na tú zábavu a tá zábava bude spočívať v tom, že budeme robiť minigames a budeme robiť nejaké adventure mapy, takže určite takéto veci tam budú. Jednoducho. A možno uvidíte aj iných let's playerov, prípadne ako je Da Vinci, ja neviem, Jojoboy alebo Mko a tak. Budú možno aj s nimi videjka, ale to už budú tak viac menej také tie veľké videá, kde budeme robiť survival games napríklad, čo samozrejme budú iba ja a Maiden, ale samozrejme budú aj s viacerými hráčmi, viacerými let's playermi, aby to bolo viac menej zaujímavejšie. Takže takéto budú tie série videí. Presne tak a proste máte sa na čo česiť, no. Máte sa na čo tešiť, no. A začíname už teda dneska, na dneska dáme nejakú tú minihru a potom neskôr rozbehneme ten obyčajný survival v dvoch. Uvidíte, myslím si, že na Slovensku ešte takéto niečo není. Ako Minecraft Box to je niečo iné, pretože tam si každý točí sám a proste bude to niečo na úplne iný spôsob. Takže sa máte na to tešiť a aj my sa tešíme, takže sa majte! Pozdrav sa. Čaute. Stop! Počkaj, stop. Aha, tu, dobre, čau!